Ahojte všetci, vítajte na dni čísla 5, komu to patrí. Ja som v Sietli pri jazere, čo je úžasné. Tu sú nejakí muži, čo niečo pracujú a zajtra možno pôjdeme k vode. A ja by som chcela, že ja som teraz úplne na tak zraniteľnom mieste, veľa vecí a teraz prichádza pre mňa a to je toľko veľa vecí, o ktorých by som s vami chcela hovoriť. Tak uvidíme, ako nám to, kam sa dostaneme spolu. Takže prvá vec je, čo je teraz úplne taká prvá, tak to je vec zraniteľnosti. A to, ako byť s ľuďmi, to dávať dole bariéry, čo je tam v podstate. A takže prvá vec, neviem, či som to povedala tak priamo, už sme o tom hovorili, ale komu to patrí, je nástroj, ktorý dáva dole vaše bariéry. Zaujímavý uhol pohľadu tiež. V podstate vás to dáva, že sa dostávate k viac vám. Môže to byť konfrontujúce, môže to byť nekomfortné a to je to, ako to mám dnes. A veci, ktoré sa ukázali spôsobom, ktoré neviete, neviete. Ways that we wouldn't necessarily choose. To nie sú tak, ako by sme si my boli vybrali. Ale čo vy s tým spravíte, to je vlastne to určí, koľko môžete vy prijať, ako sme sa rozprávali včera. Toľko vecí sa deje a keď vy to všetko môžete prijať, prijať to a dostať toho dar, ktorým to je toľko veľa, čo je tu možné. Takže ja si myslím, z toho niečo ako byť úprimný, byť na tej ceste a nechcieť to vždy tak zabaliť do takej peknej mašle. Ľudia sa pýtajú, čo robíš, keď je to, komu to patrí a máte nejaké vedomie, čo je ďalšie, čo robíte. Niekto sa pýta, mám niečo robiť s tým, čo vnímam? A niektorí sa pýtate, stále sa mám pýtať túto otázku, alebo kedy viem, kedy to sa mám pýtať, že ja by som povedala, choďte von z hlavy a sú veci, ktoré môžu byť úžasné, inšpirujúce, nádherné a sú momenty, ktoré môžu byť tak konfrontujúce a tak veľmi odhalujúce, že vám sa zdá, že stojíte pred celým svetom a nahý a oni vedia každú malú vec, proste všetko. A tie bariéry, keď vyberiete všetko, čo nie je vaše, my zdvíhame bariéry a ideme do autonómie. My zdvíhame bariéry, aby sme sa ochránili, aby sme neboli tak odhalení, vystavení tým energiám, čo robí tento nástroj skutočne efektívnym a drahocenným. A ako každý nástroj, by som povedala, je praktikovať byť zraniteľný a dávať dole svoje bariéry. To je to, čo ja som si povedala sebe, že toto je, budem robiť, toto som si povedala, že toto práve budem robiť, keď chcem práve dať hore bariéry, tak urobím to, že dávam dole bariéry a to nie je len tak vnútorne, že ich dám dole, ale aj fyzicky, že teraz si poviem, teraz zatlačím tie bariéry dole a skutočne fyzicky cítim, ako tie bariéry sa topia v mojom svete. Raz, keď sa dostanete do toho priestoru zraniteľnosti, je to nekomfortné,
to sú veci, ktoré prirodzene nechceme sa tomu vystavovať. To je nekomfortné. Ja som bola v tomto priestore dnes ráno a som bola dobre. Toto sú tie nástroje, ktoré sú naozaj úžasné. OK, tak zaujímavého pohľadu, že mám tento uhol pohľadu a tomu všetkému toto patrí. A ja som si bola zrazu vedomá, veľa ľudí súdol smerom ku mne a ja som išla do nesprávnosti seba. Ja som bola, a to nie je moje, ja vlastne vnímam ľudí, aká ma robia nesprávne a to nie je pravda pre mňa a to je... To treba na to odvahu dostať sa. No ja stále s tým pracujem, to není, ja som už hotová s tým, ja som perfektná. Toto je stále, ja som naozaj si vedomá veľa súdov o mne, smerom ku mne. A ja môžem byť len s tým prítomná. A to je taký príklad, ako vy prídete ku komu to patrí. Vždy, keď sú tu nejaké súdy a všetko, čo toto je, je to vôbec moje? Nie je to. To neznamená, že som perfektná. To neznamená, že nie sú veci, na ktoré by som sa mala pozrieť, ale to len znamená, veľa ľudí ma súdi. OK, dobre, môžem ja teraz samu seba akoby vystaviť sama sebe? Toto sú všetky veci, ktorých ste si vedomí, ale čo teraz tým spravíte? Budete prítomní, dáte dole bariéry, budete zaujímavým môjho pohľadu, vy môžete stále pokračovať sa pýtať, či je to vaše, keď to môže byť prínosom, ale to je z priestoru, že to je nástroj, ktorý môže vytvoriť viacej energetického priestoru pre vás. To nie je z toho, že ste v hlave a riešite, komu toto patrí. To je mentálna masturbácia a to je niečo, čo je to ďalšia forma bariéry, keď používate ten nástroj proti sebe, dobré bariéry dole, zraniteľnosť. Ja som ochotná sa pozrieť na to, na čo sa tu potrebujem pozrieť a tiež som... A tiež to nechcem teraz zabaliť do nejakého pekného balíčka. Som ochotná prijímať tie súdy, ktorých som si vedoma a som aj ochotná nenakupovať ich, že sú moje a teraz čo ďalej, čo je tu ešte možné, čo je tu tohto darom, čo je tu tohto prínosom. Je to tá zmena, o ktorú žiadam. Áno. Ukazuje sa tak, ako by som nikdy si to nežiadala. Áno, ja viem, že mám tieto nástroje, ktoré môžu ma previesť čímkoľvek, keď ste v accese a používate to, môžete prejsť všetkým. To sú tie najelegantnejšie nástroje, s ktorými som sa kedy stretla pre rýchle, energetické, jednoduché navigáciu tých vecí, ktoré sa ukazujú vo svete a keď ich používate a ste ochotní byť zraniteľní a že oni pracujú, keď ste ochotní byť vystavení tým veciam, stratiť všetkých a všetko, keď nebudete v definíciách vašich, keď nebudete všetko nakupovať, že je všetko vaše, tieto nástroje pracujú tak rýchlo a tak elegantne a dávajú nás do priestoru, kde sa dostaneme k viacej sami sebe a to je to najkrajšie. Toto je, my sme sa rozprávali, chcela som rozprávať o peniazoch, o podnikaní, ale ja o tom hovorím práve teraz. Čím viacej máte prístup k sami sebe za autonómiou, za separáciou do spoločenstva, do priestoru vás, do dovolenia, vďačnosti, zraniteľnosti, dôvery toho, čo ste vy, to je 5 prvkov dôvernosti. Čím viacej máte k tomu prístup, čím viacej ste ochotní byť prítomní, dať dole bariéry, pýtať sa otázky, to sú kľúče ku kráľovstvu.
A to je do toho priestoru za hranicou, ako byť viacej silný a lepší aj ako rodič, ale aj s podnikaním, s peniazmi, s telom, čím si viacej ochotný byť v priestore seba, ste viacej dynamický, tvorivejší, viacej prítomný, viacej silný ako bytosť vás. A peniaze sa menia a podnikanie sa mení a telo sa mení a tie veci, čo teraz sa dejú u mňa, tak viem, že ako to je, toto všetko mi dáva možnosť prístupu k sebe toľkými veľa možnosťami a koľko moje podnikanie sa zmení týmto a moje peniaze sa zmenia a moje cieľo, všetko sa to môže meniť. Niekedy to není úplne chodiť cez všetky tie oblasti života a to nie je úplne vždy o tom, ale to sú tie oblasti, kde žiadame o zmenu a potom hľadáme tú zmenu práve v týchto oblastiach, aby vidíte, či to funguje, ale urobte to oveľa väčšie, keď môžete, urobte to o budúcnosti, ktorú vytvárate ako bytosť v zmysle ľahkosti, radosti a slávy z priestoru, ako fungujete v každej oblasti vášho života a kľúčová vec je zraniteľnosť. Vy to nemusíte uprednostňovať. Teda uprednostňujte to práve vtedy, keď ste z toho fakt akože úplne v prdeli, tak vtedy choďte, vieš čo, to je, ja toto nebudem, ja som musela cez toto prejsť dneska ráno, snažiť sa ísť do príbehu, reakcie, to odôvodňovanie, to nie je také, tak to nechcem žiť, čo sa deje s ľuďmi okolo mňa, to není o tom, toto je o tom, ako ja chcem žiť pre seba, ako toto nie je budúcnosť, ako ja chcem mať jediná osoba, nad ktorou chcem mať kontrolu, to som ja a to je taká pozitívna kontrola, kam to ide. Ja do prdele tu budem naozaj zraniteľná, aj keď je to nekomfortné. Ja dúfam, že toto je pre vás prínosom a je to naozaj veľký dar pre mňa a budeme zase ďalej a môžeme, a keď chcete viacej vedieť viac o týchto rôznych oblastiach života, tak choďte ešte raz cez tie videá a pozrite sa tej oblasti. Keď ste v podnikaní, tak je to aj o ľuďoch, s ktorými sa stretávate. A to je toľko veľa uhlov pohľadov ľudí, ako by podnikanie malo byť spravené a peniaze a telo. Viete čo? Nič z toho nie je veľmi pravdepodobne, nič z toho nie je vaše. A čo je pravda pre vás? Choďte do priestoru, kde to skúmate. A to je tá veľká dar otázky a voľby. To je ten tvorivý priestor, keď vy príde na to, že tie veci nie sú vaše, tak vy sa tým nemusíte trápiť, vy nemusíte sa tým zaťažovať, vy môžete ísť s novými otázkami, lepšími otázkami, väčšími otázkami, inými zmenami, ktoré ste nechceli predtým robiť. To je to, kde vy môžete tvoriť a tvoriť inú budúcnosť vo všetkých oblastiach vášho života a to je pre mňa naozaj to, o čom to je. Dúfam, že to bolo prínosom a vidíme sa zajtra pre viac.